Nie. Neodhovárajte ma, pán farár. Poženiem to až pred kráľovskú porotu. Pre mňa za mňa môže byť aj 20 krát rytierom Falstaffom. Slovutného pána sudcu urážať nebudem. Sudcu grofa Gloucesterského. To je všetko jedno. Keď vás rytier Falstaff dotkol, ja som tu od cirkvi a budem vás veľmi rád udobriť a usmieriť. Kráľovská porota ma musí vypočuť. Veď je to vzbura. Se vzburou sa nemá ísť pred porotu. De je vzbura, tam není bázen bohová. A porota se počuť, de je bázen bohová. A ne se počuť o zbúrách. To si zamerkujte. Keby som bol mladší na moju dušu, ukončil by som celú vec mečom. Ne. Lepšie bude, keď sú priatelia ten meč a ukončujú vec. Ja mám iné pomyslené ve hlave a musí sa vydariť. Pána N. Page, ktorá je dcera tomu pánovi Page a ktorá je taká pekná slečinka. Pána N. Page, tá, čo má hnedé vlasy a také tenký ženský hlas? To je tá feš osoba, akurát jak pre vás. A 700 liber penázov, zlato, striebro, čo zdedila od starého oca, nech mu pán Boh dá nebo. Len musí mať 17 rokov. A preto by sme už nemali ďalej okolkovať, ale mali by sme si prijať, aby sa pán Slender vydal za panu N. Page. Skutočne starý otec zanechal 700 libier. Svatá pravda. A jej otec jej bude dať ešte viacej penázov. Poznám to, dievča. Má veľa predností. No, 700 libier a to ďalšie, to sú dobré prednosti. Tak teda, poďme za váženým pánom Pageom. Tak, poďme. Falstaff je tam? Falstaff je tam. Ale ja vás popýtam, sa riadite, jak vám povedia vaši dobroprajní priatelia. Ja pobúcham pána Pagea po dverách, dobre? No, tak. No. Hej, Sasa, Boh vás požehnaj. Tu požehnanie Bohové a váš priateľ, aj pán sudca Šelov je tu, aj mladý pán Slender. Chcel by vám časika povedať, jestli sa vám zalúbi. Teší ma. Vítajte, páni. Ďakujem za srňacinu, pán sudca. Nech vám padne na užitok. Tá zverina mohla byť aj lepšia, ale bola zle trafená. Ako sa má vaša milá pani, som vám veľmi povďačný. Z celého srdca povďačný. Teší ma, že ste prišli, milý pán Slender. A čo váš plavý chrt? Počúvam, že na pretekov Cotsale ho predbehli. No tak... Čo sa stalo sa, ale je to dobrý pes. Dobrý a krásny. Je, prosím, u vás rytier Falstaff? Áno, jednu a ja budem veľmi šťastný, keď vám obom preukážem dobrú službu. No vidíte, tak to povedá dobrý krestanosta, tak? Urazil ma pán Page. No, on to aj tak trochu uznáva. Najprv zaznávať, potom uznávať, to by vedel každý, však pán Page. Urazil ma. Hlboko ma urazil, verte mi, slovutný pán Šelo vyhlasuje, cítim sa urazený. No, a tu je rytier Falstaff. Tak teda, vy sa chcete na mňa ponosovať kráľovi, pán sudca. Rytier Falstaff, zbili ste mojich ľudí. Poľovali ste na moju zverinu a vlámali ste sa do mojej horárne. Ale nepoboskal som horárovú dceru. To všetko som urobil, moju odpoveď teda máte. Dozvedia sa to až na kráľovskom dvore. Ale urobili by ste lepšie, keby ste si to nechali na svojom dvore. Aj tak vás vysmejú. Pauka verba, ticho, pán rytier, no zlá huba. Huba rybatyňa svinia vyžaduje holbu vína. Slender, rozbil som vám hlavu. Máte dačo proti mne? Nech sa prepadnem. Vlastne nie, ale moja hlava. A mám čosi proti vašim trom kmínskym oplanom, ktorí ma zaviedli do krčmy, ožrali a zbavili ťarchy mešca. Ty plesnivý tvoroch! To ma nedojíma. To ma nedojíma. Rozkrájam sa, počuješ? Rozkrájam! To je môj vtip. Strýko, kde je môj sluha Simple, neviete, kde je? Pokoj, prosím, pokoj, áno. Len to víno zaniesť dnu, dcérka. Napijeme sa v izbe. Tak toto je panna N? Tak ako je pani Fordová? Toto pani Fordová.
To je ale prekvapenie, dovolte, milostivá. Žena, pozvi týchto pánov k stolu, nech sa páči. Máme teplú paštétu zo zveriny. Prosím páni, nech zapijeme všetky nepríjemnosti. Prosím, pán sudca, nech sa páči. Nech sa páči, pán farár. Nie, ja vám dám prednosť tu. No áno? dobre. Simple! Kde si bol, Simple? To mám stále na teba len vyčkávať. Poď, synovec. Čakáme ťa na slovíčko, len máličko. Je tu totiž akýsi návrh, čo si akoby nápad, pochádzajúci tu od pána farára. Rozumieš mi? Počúvajte všetkýma uchama a ja vám vec budem vysvetliť, jestli vy kapisko. Nie. Urobím, ako rozkáže môj strýko. Odpuste, prosím, ale on je tu sudca. To je var jasné. Ale není to na otázka. Na otázka je vaša svadba. Naozaj o to ide. Budete sa svadbovať s pannou N. Page. V tom je hák, no. No keď je tak, ožením sa s ňou. Ale len ak to myslí vážne. Ale môžete vy láskovať tú slečnu. Nech nám to dá na známosť vaša huba alebo vaše gamby. Lebo všelijakí filozofi uznávajú gamby za súčástku do huby. Tak povedzte, ak si bez obálky. Môžete byť naproti tomu devčatu s dobrou vôľou. Ľúbiš ju, drahý synovec. Páči sa ti. Dúfam, že sa zachovám, ako sa patrí na rozumného muža. Pane Boha, všetci svatí, musíte povedať chlapovsky, jestli vy s vašou túžbou. Môžete letieť do nej. Hej, to musíš. Vezmeš si ju, ak má slušné veno. Kvôli vám, strýko, by som urobil aj horšiu vec. Nože už raz pochop, prosím ťa pekne. Pochop, čo robím pre teba. Vedel by si ľúbiť to dievča. Ožením sa s ňou. No. Vezmem si ju, keď si to želáte. A súčasne čo najrezolútnejšie protestujem. Tak je správna odpoveď. Nechápem, prečo vy povedáte protestujem, keď ja tak viem, že po správnosti sa hovorí prostitujem. Že ja som nepovedal nič zlého. Ale nie. A synovec to ani tak zle nemyslel. Veru, nech visím, ak hej. Tu je naša pekná panna N. Chcel by som byť opäť mladý panna N. Kvôli vám. Ale obed je na stole. Otec prosí o vašu ctenú spoločnosť. Už bežím. Ježišku, na krížku, ja budem prísť neskoro za koštola. Ráči sa páčiť, no mladý pán? Nie, neráči. Ďakujem, skutočne je mi tu dobre. Ale obed je na stole. Nie som mladší na moju dušu. Choď dnu, aj keď si vlastne môj sluha obsluhu môjho strýka. Tak kedy aj sudca môže byť vďačný priateľovi za sluhu. Mám iba 3 sluhov a chlapca. Aj to len kým matka žije. Ale čo sa dá robiť? Žijem ako chudobný šľachtic rodom. Nesmiem sa vrátiť bez vás, vzácny pane. Ostatní zasadnú, až keď vy prídete. Verte mi, nechce sa mi jesť. Ako by sa bolo stalo? Pekne vás prosím, poďte dnu. Nebudem sa tu radšej prechádzať. Prečo tí psi tak strašne brešú? Sú azda v meste medvede? Myslím, že áno, pane. Hra s medveďom tu je môj obľúbený šport. Rád sa pritom hádam ako každý Angličan. Bojíte sa medveďa, keď sa otrhne? Pravda, že sa bojím. Pre mňa je to zábava a potešenie. Neraz som videl, ako sa medveď sekrsom odtrhol a ja som ho vždy chytil za reťaz. Vravím vám na svoju česť, ženy tak pišťali a jačali, že to bolo až na zdivenie. Ale pán Slender, veď čakáme len na vás. Nie, ďakujem, nebudem jesť. Bali nás neohrníte, poďte. Až po vás. Ráčte za mnou, pán Slender. Panna N, vy prvá. Nie. Vy prosím. Prvý nejdem, prepáčte, to vám nemôžem urobiť. Pekne vás prosím, poďte dnu. No, čo sa dá robiť? Budem radšej nezdvorilý. Hej, Simple, poď sem. Bež a pýtaj na dom doktora Kajusa. U jeho býva jedna taká panna Kikli, ktorá ho chová, varí, perie, kojí a mangluje ho. Počkaj, poď sem. Ty jej dáš tohoto lista, lebo ona je taká, ktorá sa priateľkuje s pannou N. Page. A ten list je taký, ktorý ju popýta, nech ona povedá panne N. Page, ako tvoj pán za mnou upaluje. No, vytahuj nohy. Ja ešte musím ukoncovať obeda. Ešte budú ovocina a sírky. Krčmárko, môj milený! Čo si praješ, môj valibuk? Hovor učene a múdro. Ani
Kto z vás pozná Forda? Poznám ten prípad, má solidnú bázu. Chlapi, poviem vám, čo zamýšľam. Vypestovať bakor širšiu do jardy. Neuťahuj si pistol! Aj keď je šírka mojho tela značná, nie som také tele, aby som všetko obetoval jej. Teda k veci. Hodlám pokurizovať Fordovej žene. Zdá sa mi, že by to mohlo byť zábavné. Je štepotavá, zhovorčivá, pokukáva po mne. Vysoko rúbeš, stojí ten vtip za to? Už vraví sa, že má neobmedzenú vládu nad bežcom svojho muža. Tip je to dobrý, bo čím ďalej lepší. Nech roztancuje aj tých anielikov. Napísal som jej list a druhý Pejčovej žene, ktorá tiež zaľúbene hádzala po mne očkom a kriticky skúmala moje proporcie rúšie pohľadu. Pozlacovali tu moje nohy, tu moje reprezentatívne brúško. Škoda, že pozlacovali kopu hnoj. Za tento vtip ti ďakujem. Tá sa tak zaľúbene pásla na mňa pohľadom, že ma skoro zhltla očami. Mám tu list aj spredu, lebo tiež vládne nad mešcom páni. To budú moje 2 zlaté pane a ja v nich budem dolovať. Prednou aj zadnou Indiou a ja budem obchodovať s obidvoma. Tu máš, doruč tento list pani Pejčovej a ty tento pani Fordovej. Hej, budeš nám sveta žiť, chlapci. Ja mám byť zvodca? Na to nosí meč? To teda nie. Nech radšej všetko vezme čer. Na tento sprostý vtip sa nedám. Vraciam ti ten tvoj vtipom hýriaci list a zachovám si radšej patričnú reputáciu. Chlapče, plávaj ste koráb tým zlatým brehom a presne do ružoba listy. A vy dvaja lotri, chytro preč sa practe, nech vaše kopytá sa v pekle stratia. Postav si s pážačom, hnusný smradi. Svoj život módne, po francúzsky zriadi. Bodaj ti pečeň večne supy žrali. Chudák i boháčka rád vyžije. Mne vtedy bude v mešci zvoniť zlato, keď ty, pes kliaty, hladom budeš kapať. Snujem plán pomsty ako najlepší svoj vtip. Pomstiť sa chceš? Pri sláve neba chcem. Lesťou či mečom? Vtipom obojím. Ten smilný plán ja zradím Pejčovi. A ja zas Fordovi dám zvesť, jak Falstaff dostal chuť mu jeho pipku rúče zviesť a zlato uchmatnúť. Môj vtip zatne do živého. Nahovorím Pejča, aby ho otrávil. Si aniel zrúbcov! Hrozný pomstiteľ! A ja som celé tvoj! Horsa vpred! Horsa! Hej, Ragby, počuješ? Tu som, Prosím ťa, pozri von oknom, či náhodou nejde môj pán doktorka. Lebo ak príde a niekoho tu nájde, zase sa začne rúvať Bohu a našej kráľovskej angličtine. idem dávať pozor. No len choď a potom večer, keď bude dohorievať Julie, uvaríme si šodo. Šodo. Je to veľmi poriadny a svedomitý mládenec. Vy teda pravíte, že sa voláte Peter Simple. No už keď nebolo lepšieho mena. No a pán Slender je vašim pánom. No. A to je ten, čo má také bajúzy ako 2 kozáky. Nie, ten má len také malé fúzy ako... Á, taký mierny, tichučký pánko všakže. Hej. Aha. No ale keď treba, tak sa vie aj oháňať. Nedávno sa pobil s hajníkom. A čo nepoviete? Ale mala by som ho poznať. Nedrží takto hlavu ani cymbále pri chodzi. To je on. Daj sa mi sveti. Zajímala panna jen za koho vydať. Ale poď si pánu farárovi Johansovi, že urobím pre vášho pána všetko, čo môžem. Men je dobré dievča a ja si želám. Čo? Preč! Preboha, ide môj pán! Ja máme po chlebe chytro. Čo sa sem do tejto komórky? Dobrý človeče, nebojte sa. On sa dlho nedrží. Tak, hej, Ragby. Choď po pána. Či sa mu dajte nestalo, keď tak dlho nejde domov. Bože, môj, Bože. Čo spievala vy? Nemám rada luposti. Ja vás prosím, idte do môj kabinet a prineste un boîtier vert. Škatula. Zelená škatula. Vy rozumiete, čo ja hovorím? Zelená pixla. Pixle, áno. Už
Už bežím po ňu. Ešte dobre, že sa to neberie sám. Keby tam našiel toho mladenca, ten by sa aj zjašil. Fi, il fait fort chaud. Je m'en vais à la cour. La grande affaire. Je to ona, pán doktor? Oui, mettez. Dajte ju sem do moje vreco. No, kytro. Kde je ten mamla z rugby? Hej, rugby! Tu som. Ty rugby si sprostý, ano. Áno, čo? Ale, vezmi kord a za mnou na dvor. Kord je pripravený v predsieni, pane, ako vždy. Bystro zmeškám veľmi. Qu'ai-je oublié? Oublié. V kabine, tá medikament, čo nemožno nekať tadnu ani za svet. Ja, preboha, teraz tam nájde toho mládenca. Rozpajedí sa. Diabel, čo tam je? Moja kabine? Zlodej! Leron! Rugby môj kor! Račte sa upokojiť, pán doktor. A prečo ja upokojiť miňa, par exemple? Pretože ten mladenec je celkom dobrý človek. A čo poriadny človek hľadá v moja kabine? Žiadny poradný človek nedovolený André do moja kabine. Hej, pekne, prosím, pán doktor, nech nie sú takí flegmatickí. Ja im poviem čistú pravdu. Tento mladenec prišiel s odkazom od pána farára Evansa, no. No teda? Tak prišiel som ju poprosiť, aby sa... Ticho! Čiko máš jazyk kuš? Hovorte, čo vy máte? Tak prišiel som poprosiť túto statočnú ženu, vašu pani gazdinku, aby sa prihovorila u pani Ann Pageovej za môjho pána vo veci manželstva. No ľaľa, to je všetko. Ja si veru nejdem prsty páliť. Bez toho sa zaobídem. Pan Evans vás poslal. Oh là là! Rugby, baille-moi des papiers. Tu je hrabír. Kus papír, ty kapeš? A vy počakať jeden malý moment. Papír. Kus papír. No to dobre, že sticho. Keby sa ten mozgu ražil, to by ste boli videli a počuli, ako je metlacholický revania. Ale aj napriek tomu robím pre vášho pána všetko, čo budem vládať. Keď sa to tak vezne hore dolu, je tento francúzsky doktor mojim pánom, veď mu vediem domácnosť. Okrem toho mu periem, šijem, varím, smažím. Stielam a všetko sama robí. No to veru nie je slasť dostať sa po takú feruľu. No vy ste to skúsili, to je vám príliš ráno, zavčasu stávať večer, neskoro líhať, ale napriek tomu vám dôverne požuškám, že môj pán je zamilovaný. Do pani Ann Pageovej. Ale ja si svoju ven poznám a viem, že sa nepozerá ani napravo, ani naľavo. Allons, Mars svinským krokom. Tento list dáte pánovi pasteur Evans. Je to jedna výzva na kordy. Pšt, mordie. Ja jemu useknem hlavu až pri zadku. Naučím fararisko doma lapet. A vy buďte preč. Už aj, lebo ja mňa napalím. Pardieu. Ja jemu rozpáram briko. Vy si siam šreva. Taká prasa špinavá. Ale páne, veď on sa len prihovára za svojho priateľa. Egal! Vy mi hovorila, že Annette len pre mňa. Sacre bleu, ja usmrtím fararisko v diel. Kríž ma od podvozok bude môj svedok do diel a ja vezmem Annette do mňa. Ja sama. Páne, tá deva vás ľúbi, nebojte sa, všetko bude v poriadku. A ľudia nech si hovoria, čo chcú. Rugby, za mnou na dvor. Ak ja nemám Annette do mňa, ja budem vám vykrútiť krik. Rugby, stúpaj mi na pety. A vteku borovú dostaneš, ty starý blázon, a nie Ann Pageovú. Hej, kto je tam? A kto je tam? Poďte bližšie, prosím vás. Čo nového? Ako sa má krásna panna Ann? Veru je pekná, poriadná, milá a môžem vám tak mimochodom povedať, že je vám aj naklonená. Myslíte, že dobre pochodím? To je ešte vo hviezdách, milý pán.
Ale mohla by som prisahať aj na písmo sväté, že vás ľúbi. Nemá vaša milosť pod okom bradavičkou? Veru, že má. A prečo? No, nedávno sme celú hodinu trkotali o tej bradavičke. Ale teraz je panna inak asi priveľmi malomyselná, metla, cholická. No, vy za to len smelo. Pôjdem za ňou ešte dnes. Toto je pre vás. Prihovorte sa aj vy. A ak by ste ho náhodou videli skôr, tak povedzte, že pozdravujem. Aj my sa istotne stretneme. Tak s Bohom, s Bohom. No, s pánom Bohom sa majte. Aký milý pán, ale pán na ho neľúbi. To zase ja viem lepšie, než ktokoľvek iný. Do paroma. Mlieko mi tepí. Nespýtujte sa rozumu, prečo vás ľúbim. Láska síce rada strpí podporu rozumu, ale nikdy sa ho nepýta na radu. Nie ste už mladá, ale ja tým menej. Nič, to je tu vzájomná sympatia. Ste veselá a ja tiež. To ešte zväčšuje sympatie. Rada si vypijete? Ja tiež. Môže byť ešte väčšia sympatia. Nech vám postačí toto, pani Pageová, ak vám vôbec stačí láska vojakova, lebo ja vás ľúbim. Nevolám zmilujte sa nado mnou, to by nebolo po vojensky, lež volám ľúbte ma. Som váš rytier bez vázni a hany, vám dňom nocou obecaný, vetrom búrkou došľahaný, preboj za vás pasovaný, schopný znášať všetky rany, John Falstaff. Ja tvojho Herodesa židovského. Či je ten svet zmotaný? Taký plesnivý starý gáďa ešte bude robiť zo seba mladého kavaliera. Ale čo len do čerta zavdalo tomu Korhejnovi príčinu, že sa ku mne takto správa? Veď sme sa videli dokopy také 2-3 razy. A nebola som v jeho spoločnosti veľmi veselá. Boh mi je svedkom. Ale ja viem, čo urobím. Ja navrhnem parlamentu zákon o zrušení mužov. No, ako sa mu pomstiť? Pani Pageová! Pani Pageová! Pani Pageová, práve idem k vám. Ja som sa práve chystala za vami. A čo sa robí, moja milá? Moja milá, mohlo by sa mi dostať veľký cti, keby to nebol malý háčik. Ak ide o čest, nedbajte na háčik, moja milá. Ale o čo ide? No, že ak by som bola ochotná pobudnúť menšiu večnosť v pekle, mohla by som sa dostať k rytierskému titulu. Vaše pánstvo, klaniam sa. Ale s tým rytierstvom to ide ako si dolu vodou. A tak si myslím, že by ste nemali veľmi o ten titul stáť. Škrípime sa po darovnici. Tu máte. Čítajte. A uvidíte, ako sa môžem dostať medzi rytierstvo. Ktorá búrka nám len vyvrhla túto bachratú veľrybu so samým lojom v bachore na naše vindzorské brehy. Ako sa mu mám pomstiť? Myslím, že najlepšie bude živiť ňom nádeje, kým sa neupraží na vlastnom tuku nad nečistým plameňom svojej chlipnej vášne. No tak ale počuli ste niečo také? Jeden ako druhý. Odlišujú sa len menom vo slovení. No tak ale no čo si ten o nás vlastne myslí? Ja neviem. Tuším, bude musieť samu seba podozrievať z nečestnosti. Bude musieť teraz so sebou zaobchádzať ako s niekým, koho vôbec nepoznám. Určite vybadal na mne dáku slabinu, o ktorej sama neviem. Inak by si nebol trúfal tak bezočivo skočiť na moju palubu. Vy tomu hovoríte skočiť na palubu, teda môžete si byť istá, že ja ho udržím na 3 kroky od svojho tela. Ja tiež. A dodávam, že ak sa raz niekedy dostane do môjho podpalubia... Nikdy viac nevyplávam na more. Pomstíme sa mu. Dajme si s ním schôdzku. Budeme ho vodiť za nos vábivými odkladmi a sľubmi, kým nedá ako záloh krčmárovi od podvesku svojho posledného koňa. Poďme, vymyslíme niečo na toho vypaseného rytiera. Pane, dúfam, že to nie je pravda. Však nádej často je chromý pes. A rytier ľúbi vašu ženu. Pane, moja žena dnes už nie je mladá. Tomu je jedno. Bohatá či biedna, mladá či stará nepozná výber. Rád tovar miešaný. Preto pozor. Že by ľúbil moju ženu. Priam horí chlipnou vášňou. Bránte mu, bo ináč besní psi vás budú hnať, jak jelenia, čo mrské meno má. Aké meno, pane? Paroháč. A s Bohom. Teda pozor, zlodej najmä v noci chodí, do leta aj pán Kukuk zavíta. Poďme ním. A vy, verte jeho slova. Netrpezlivosť, veď ja všetko vysliedím. Som kaprálny, čo poviem, dosvedčím. Falstaff ju ľúbi, akože som ním. Adie.
Ja nemilujem chlieb a sír a v tom je celý vtip. Adieu. A v tom je vraj celý vtip. Ale ti ho takému vagabundovi neuverím, aj keby mi sám farár sa zaručil za jeho statočnosť. Bol to jednako len dobrý a citný chlap. No kamže, Jenka moja? A ty, Georgiutky, aj? A čo je s tebou, môj milý Frank? Ty si voľaký trudnomyselný. Ja trudnomyselný? Vôbec nie. Choď domov, žena. Choď. No poďme, pani Pageová, poďme. Pravda, že? Prídeš domov na obed, George? Rád. Pozrite, kto ide, tá bude našim poslom k tomu starému bruchopasníkovi. Veru, ja som na ňu myslela, tá je na to ako šita. Idete za našou Anne? Veru, áno, pani veľkomožná. Ako sa ma, prosím, pána N. Poďte s nami a uvidíte. Tak teda, pán Ford? Počuli ste predsa, čo mi povedal ten pobehaj? No hej, a vy ste predsa počuli, čo povedal ten druhý mne, nie? Myslíte, že vraveli pravdu? Tí dvaja, čo na ňo žalujú, že nám zvádza ženy, kedy si u neho slúžili a on ich vyhodil. Boli takí vyselci vybíjani a iste nie sú lepší ani teraz, keď nemajú čo robiť. Á, tí dvaja, že boli u neho v službe? Tak je. Aj tak sa mi to nepáči. Rytier býva v krčme u podvesku? Tak veru. Viete čo, ak podnikne výpravu za mojou ženou, nedbám, prenechám mu ju. Ale ak dostane niečo navyše, okrem jej pichlavých rečí, to nech hod spadne aj na moju hlavu. No tak ja síce svojej žene toto verím. No. Ale tak by som ich nerád videl spolu. Chlapi vedia byť až príliš dôverčiví a to nie je maličkosť. Aha, tam sa valí váš veľkohubý krčmár od podvesku. Alebo má alkohol v hlave, alebo peniaze vo vrecku. Tak ako je? Ako je, krčmárko? Zdravím vás, matadori džentlmeni. Hej, ty môj kavalierský súdca, kdeže si? Idem, krčmárko. Á, dobrý deň sa praje, pán Page. Dobrý deň. Pôjdete s nami, máme čo si zaujúť. No. Chystá sa súboj medzi pánom farárom Evansom a francúzským doktorom Kajusom. Krčmárko, môj milený. Čo si praješ, môj valibuk? Čo? Prosím. Uncud krčmár vraj bude sudcom a mám dojem, že každému určil iné miesto. Lebo verte, či nie, pán farár nepozná v tejto veci žarty. Ale poďte, poviem vám, v čom bude spočívať ten fíger. Vary, nechceš vymáhať peniaze od môjho rytiera, môj kavalierský host. Bože chráň. Ale dám vám fľašu najlepšieho páleného, ak mi umožníte k nemu prístup a poviete mu, že sa volám Brúk. Čože? Iba tak zo žartu. Aha, platí kamarát. Zariadí ti prístup i výstup, nástup i odstup. Pekne sa to povedal. A budeš sa volať Brúk, rytier je veselý kompán. Tak idete, chlapstvo. To sa vie, krčmárko. Počúvam, že ten Francúz je majster vo svojom remesle. Á, telefon. Tak hor sa, chlapci, hor sa. Pôjdite k Ostravy. Idem s vami, ale radšej by som bol, keby si poriadne nagrobili na miesto toho súboja. Nech sa Page je starý blázon, keď sa tak bezpečne spolieha na žennú krehkosť. Ja však nemôžem len tak ľahko zmeniť názor. Bola s ním v Pageovom dome. Čo tam robili, to neviem. Musím byť naďalej opatrný. A už viem, ako sa pomstím Falstaffovi. Ak zistím, že mi je verná, nebude mi ľúto námahy. Ak však zistím opak, netrápil som sa aspoň nadarmo. Svoj dlh ti čestne vrátim na splátky. Nepožičiam ti už ani kréciara. Neprotestoval som, pane, keď si na moje konto robil dlhy. 3 razy sa mi podarilo prehovoriť dobrých priateľov, aby pozhoveli tebe aj tvojmu vypečenému kompanionovi Nimovi. Inakšie by ste už dávno boli vzdychali za mrežami ako dvaja lotry. Stráca! Aj tak si nechcel doručiť moje listy. Ty pes! Oháňaš sa cťou, ale tvoja podlosť nemá hranic. Kým ja robím, čo len
Môžem, aby som nevybočil z cesty počestnosti. Pravda, že aj ja musím takedy odložiť svoju bohabojnosť, keď železná nutnosť zviera moju čest, tedy sa uchyľujem všelijakým machľom, švindlom, trikom, aby som vyžil, ale ty pes, ty by si nedbal pod masku cti skryť svoje tránsko, gánivé pohľady, zhovadilé reči a pohanské kliatby. To sa ti tak podobá. Miernim sa dosť. Chceš od muža viac. Páne, hľadá vás nejaká žena, chcela by s vami hovoriť. Nech vstúpi. Dobré ráno, vaša milosť. Dobré ráno, milá pani. No je tak, prosím, vaša milosť. Krásna panna. Môžem ráčiť povedať vašej milosti niekoľko slov. Aj tisíce, aj švárna panna ráčim vypočuť. Istá pani Fordová. No pokračujte, povedali ste, istá pani Fordová, čo je s ňou? Ha? Zlaté stvorenie, Pane Bože môj, vaša milosť. Vy ste ale kohút. Pán Boh vám to odpust a nám tiež. No, ale čo tá pani Fordová, tak čo tá Fordka? Nože, poviem vám to celkom nakrátko. Vy ste ju tak rozvirili, no, hotový zázrak. Najlepší kavalíron Vindzorského dvora by ju nevedel priviesť do takého víru a virvaru ako vy. A chodia sem veru šachováky, šľachtici, lordi a rytieri a všetko to chodí na kočoch. Verte mi, koč za kočom a samé ľubostné listy a darčeky. A všetci tak nebesky rozvoniavajú od pyžma, len tak šichocu zlatom a odvahom a hovorí o tom utešenie. A núkajú samé výborné víno a cukrovinky. Také fajné, že ani jedna žena neodolá. A verte mi, ona po nich ani len očkom nefľochla. A čo hovorí o mne? Hovor krátko, moja milá Merkurka. Váš list dostal. A ďakujem vám za 1000-krát. A zároveň vám dáva na vedomie, že jej muž nebude doma medzi 10. a 11. Medzi 10. a 11. Na to by sme mali. Môžete sa prísť pozrieť na ten obraz. Vravela, že vy už viete, ktorý. Pán Fortaku, jej muž nebude doma, ale tá zlatá žena má s ním naozaj psí život. Opravdový kríž je hrozne žiarlivý. Dá si s ním teda vystojí, chuďa milujem. Tak teda medzi 10. a 11. pravíte. Dobre, povedzte, že ďakujem a že iste prídem. Poviem. Ale mám pre vašu milosť ešte jeden odkaz. Aký? Hej, pani Peďová tiež vám posiela svoje srdce v ústretí. A dovoľte, aby som vám diskreditne pošepla, že je to jedna veľmi slušná, parádna a skromná žena, ktorá nezamešká ani ranné, ani večerné modlenie, lebo ak sa taká vôbec vo Vindzore nájde, tak je to ona. Prosila ma, aby som povedala vašej milosti, že jej muž je temer večne doma, ale že dúfa, že raz príde čas. Ja som ešte nevidela ženu, ktorá by sa tak upriamila na jedného muža, na moju dušu, vaša milosť. Vy musíte mať čosi, čím očarúvate. Nie. Ubezpečujem vás, že okrem svojho príťažlivého zovňajšku nemám iného čara. No, vďaka vám aj za to, vďaka vám aj. Tak počujte. Nezdôverili sa tie dve pani jedna druhej, ako ma ľúbia, ha? No, to by bolo podarené. No to by bolo. Nazdávam sa, že toľko rozumom. No dúfam. Pani Peďová by si však želala, aby ste jej láskyplne poslali svoje malé páže. Dobre. Už si ho totiž to veľmi energicky obľúbil. Pošlem. No. Ale rýchlo, lebo potom budem môcť behať medzi vami, ale pre každý prípad si dohovorte nejaké heslo, aby ste si rozumeli, aby chlapec nič netušil, lebo decka nemajú o takých veciach vedieť. Starší ľudia to už ako si chápu, veď viete. Lebo už poznajú život. S Bohom. Tu je malá diškrécia, ďakujem obom, porúčam sa a isto prídem. Chlapče, bež s tou paňou.
táto pláva v službách Kupita. Napníme plachty vpred a do boja. Tú korist mám buď ja, buď oceán. Kto by to bol povedal, Starky, že z tohto starého tela vytlčieš viac ako dosiaľ. To si ma stálo peňazí. Možno sa to na ostatok bude aj rentovať. Rytier John, je tu akýsi pán Brooke. Rád by si s vami pohovoril a trochu sa s vami oboznámil. Posiela vašej milosti. Ako ranný pozdrav túto čašu sektu. Ako si vravel, že sa volá Brooke? Áno, pane, Brooke. Hej, no, zavolaj ho dnu. Prosím. Sympatickejší, keď sa takto predstavil. Pani Pageová, pani Fordová, ichu, vyhral som. Pred Starky zatiahnuť sieť. Nech sa páči, pane. Zdravím vás, pane. A ja vás, pane. Želali ste si so mnou hovoriť? Som taký smelý a obraciam sa rovno na vás. Ste vítaní. Povedzte, čo máte na srdci. Čašník nechaj nás o samote. Pane, som nešťastník, ktorý veľa utratil. Volám sa Brooke. Rád by som vás poznal bližšie, milý pán Brooke, prosím. Ja zasa túžim poznať vás, drahý rytier. A aby som vás dlho neumúval, chcem vám dať na vedomie, že by som skôr mohol poskytnúť pôžičku, než vy. A to ma ako si posmelilo, aby som vás takto nevhodne vyrušil. Ostatne vraví sa, že zlatý kľúč otvára všetky brány. Zlato je dobrý vojak, pane, a každú vojnu vyhrá. To je pravda. Ja tu mám mesiac peňazí, ktorý mi zavadia. Nepomohli by ste mi ho odniesť, drahý rytier? Zoberte si všetky, alebo aspoň polovicu týchto peňazí. Uľahčíte môjmu bremenu. Neviem, pane, čím si zasluhujem. Toľkú česť byť vašim nosičom. Poviem vám, pane, len ma vypočujte. Povedzte, čo máte na srdci. Rád poslúžim. Odhalím vám tajomstvo, ktoré prezradí celú moju slabosť. Pokračujte. Je tu v meste istá dáma. Jej muž sa volá Ford. Ďalej, prosím. Už dlho ju zbožňujem a verte mi, že som do svojho citu už aj veľa investoval. Prenasledoval som ju na každom okamihu a striehnem na každú chvíľočku, aby som aspoň na chvíľočku mohol túžobne uprieť na ňu svoje zraky. Nakúpil som pre ňu tisíce darčekov a úporne sa vyzvedal od koho, čo by jej asi tak urobil radosť. Skrátka, prenasledoval som ju tak, ako láska prenasledovala mňa na perutiach najrozličnejších príležitostí. No nech už boli akékoľvek moje zásluhy a obete, či už v oblasti srdca alebo mesca. Odmenu nevyzískal som nejakú. Iba skúsenosť, ktorá zostáva mojim jediným klenotom. Zaplatil som však za ňu cenu pre nesmiernu. Naučil som sa však, že láska z tôňa prchá tomu, kto ju zlatom stíha. Stíhajúc, to je prchá tomu, co ju stíha. Fíha. A nedala vám ani najmenšiu rukolapnú nádej. A usilovali ste sa dakedy o to. Nikdy. No tak aká bola potom tá vaša láska? Ako pekný dom postavený na cudom pozemku.
stratil som budovu, pretože som si pomýlil miesto, kde ju mám postaviť. Prečo ste sa mi s týmto všetkým zdôverili? Niektorí ľudia vravia, že hoci mne sa vidí počestná, inde sa baví tak neviazane, že z toho vznikajú najrozličnejšie dohady. A to je práve podstata mojej prosby, drahý rytier John. Vy ste vynikajúci muž, veľmi výrečný. Máte všade prístup vďaka vašej osobnosti a vďaka vášmu postaveniu. Všade si vás vážia ako vynikajúceho bojovníka, dvorana a vedátora. Ale čo, nechaj. No, je to tak. Ale no. Veď sám to viete. Tu sú peniaze. Utrate ich všetky. Utrate všetko, čo mám. Utrate aj viac. Ten mi za to venujte toľko času, aby ste rytiersky dobili česť tej Fordovej ženy. Použite umenie zvodcu žien a podrobte si ju úplne. Veď ak to vôbec nejaký muž dokáže, tak ste to vy. Jediný a pravý. Co na to poviete? Milý pán Brook, najprv mi zverte tieto peniaze, teraz mi podajte ruku. A napokon, keďže som šľachtic, vám sľubujem, že Fordovú ženu dostanete, ak chcete. Môj drahý pane. Ako som vravil, dostanete ju. Drahý rytier, čo sa týka peňazí, nemajte nejaké starosti. Čo sa týka pani Fordovej, milý pán Brook, nemajte nejaké starosti. Môžem vám prezradiť, že sa s ňou zídem. Sama si to želala práve pred chvíľou. Predtým, než ste pošli, odišla odo mňa jej dôvernička, ktorá je našim poslom. Oznamujem vám, že sa s ňou stretnem dnes medzi 10. a 11. hodinou. Medzi 10. a 11. Bude totižto ten bláznivý Ford žiarlivý preč z domu. Príďte ku mne večer, uvidíte, ako postupuje. Som šťastný, že som vás poznal. Drahý rytier, a poznáte Forda? Nepoznám. Vraví sa, že má celé hory peňazí a tie vraj dodávajú ceny a jeho žene. A tu použijem ako kľúč. Trúlici toho paroháča a potom budú hody. Drahý rytier, želal by som si, aby ste poznali Forda, aby ste sa mu mohli vyhnúť, keď sa s ním stretnete. Ale čo, nech sa obesí to vrece somárskeho mesa. Ubezpečujem vás, pán Brook, že ja toho chrapuňa skrotím. A vy sa vyspíte s jeho ženou. Príďte ku mne podvečer. Ložetí tu zneúctiť. Trúhlice vyrabovať. Povesť pošpiniť. Ja mám nielen vytrpieť všetko toto príkorie, ale sa aj nechať ubiť prívalom najohyznejších nadávok. Z úst toho, kto mi pristrojil všetko toto príkorie. Ďakujem ti, Bože, že som žiarlivý. Tak teda medzi 10. a 11. A Lilarim to prekazím! Ženu usvedčím, Falstaffovi sa pomstím, Pageovi sa vysmiem. A už idem. Radšej o 3 hodiny skôr, ako o minútu neskôršie. Paroháč! Fuj! Paroháč! Rugby? Prosím. Ktorá hodina je? Hodina, na ktorú sa slúbili pán farár, sa práve minula. Zakradil dušu, že nebol prišli. On vyprosil Bibliu, aby neprísť dám. Dám. Ja ti dám. Ak príde, on už mŕtvola. Ten je prefíkaný, pane. Vieš, že keby prišiel vaša milosť, by ho zabila. Merde alors. Ja budem ho zabiť, ako jak sem. De cette façon. Vezmi kord. Ja tebe ukážem. Mne. Na tebe. Nie. Ja neviem šermovať. Vezmi kord, Piňuf, povedám. Nie. Ale. Aha, práve niekto prichádza. Žehnám ťa, doktorisko. Dobrého zdravia, pán doktor. Ale, veď je to náš pán doktor. Dobré ráno, vážený pane. Čo vy všetky 1, 2, 3, 4 chcete tu?
Chceme ťa vidieť bojovať a šermovať, rezať, sekať a krájať, lietať ako špina u bielizeň. Chceme obdivovať tvoj zásah, dosah, presah, užívaný po ňom. Dal si mu to vypiť vojný neguš. Ó, aké máš pre nás správy. Ó, Esculapim slávny Galéros, zahlušil si, osmárnil, roztrvil ty moje blžšie srdce. Ale, pardieu, on je Papa Farrar, sralo. On je dal vidieť seba en face. Ty si najpreslávenejší čurolov, chlapče. Hotový hrdina trojský. Ja vás prosím, vy mi dosviešit, že my 6 osoby by šakali? Šakali. Ale ne. Čo? By šakali pre ne o 2-3 hodiny a on nebol prišli pa. On sa ukázal ako múdrejší, pán doktor. On lieči dušu a vy telo. Keby ste sa vy dvaja bili, bolo by to proti vášmu poslaniu a presvedčeniu. Či je nie tak, pán Page? Ale, pán sudca, voľa, kedy ste bývali veľký duelista a teraz rozsievate pokoj. Prisahám vačku, pán Page, som síce starý a prinášam mier, ale keď vidím vytasený meč, svrbí mňa dlaň. A hoci sme teraz sudcovia, doktori, farári, predsa sa nám len takedy, pán Page, žilky rozihrajú. Darmo je krv, nie je voda a všetci sme ľudia krehkí. Tak je, pán Šelov. A to sa nedá zmeniť, pán Page. Pán doktor Kajus, prišiel som vás odviesť domov, som poslancom mieru. Vy ste sa preukázali ako múdry lekár a pán farár Evans, ako múdry a trpezlivý sluha Boží. Poďte. Pardon. Poďte so mnou, pán. Pardon, môj milý host a sudca. Na slovíčko, monsieur Zašťan. Čo je to Zašťan? To my tak po anglicky nazývame vynikajúcich ľudí. Áno? To ja som velikejší Zašťan, než ten Angličan, popsutý farár. Ja jemu useknem obe. Jajka. Veď ťa to je poriadne z Gebzy, kamarátko. Čo to chce povedať z Gebzy? To je asi toľko, že sa ti ospravedlní. No. Biedám. To sa vie, že od mňa... Z Gebzy. Lebo ja to chcem mať. A ja už to budem mať, neboj sa. Alebo nechcem znať. Je vám remercie beaucoup. Pani, choďte cez mesto do Frogmoru. Tam je pán farár Evans. Áno, tam vyskúmajte, v akej je nálade. Dobre. Ja zatiaľ privediem doktora cez polia. Dobre? Dobre. Dovidenia, pán doktor. Dovidenia, pán doktor. Ja zabijem farár. Je le jure. Lebo on je svinia kuplia pre Anet. Neskape, ale predbežte sa kroť. Poď, ideme spolu cez polia do Frogmoru. A čo? Zavedie ťa za pannou N. Jo, je práve náhodou istého gazdu. Tam ju môžeš zvádzať. No, ideš ty, Buľo. Parfois, ďakujem vám pekne. Ja vás mám rada. A ja vám doženem dobrý ostia. Rytieri, lordi, baroni, markízi. Sami moji klienti. Ja sa ti odmením tak, že ťa neomalujem pred pannou N. N. Dobre sa to povedal? Parfaitement, kolosálne. Tak, poďme sa. Rugby, stúpaj mi na pety. Kde hermí pádvod z výšky skál, kde spieva vták svoj madrigál, z rúží si ložko usteleme, vo voni kvetov spočíneme, kde hermí pád. Pán Boh s nami a zlé preč. Prečo sa tak jedujem a na mysli trasem? Jac cítim hnačku do plaču. Kde spieva vták svoj madrigál, kde babylonských vod zurčíkal, z rúží si ložko usteleme. Už ide, pán kňaz, hen tam. Pekne ho vítam.
Deher mi padlo z výšky skál, a ty Boh, ráč podperiť spravedlivého. Aká bude byť jeho zbrana? Nejaká, pane. Tam ide môj pán sudca Šelo a s nimi ešte kdosi. Prichádzajú smerom od Frogmoru. Pekne, prosím, dávajte mi kamžu. Alebo ne, podržte ho do ruky. Ale, pán farár, dobré ránko. Vy už tu. Ach, sladká moja Zdravím vás, pán farár. Boh milostivý vás požehnaj všetkých na jednu hromadu. Čo to vidí, meč a slovo Božie? Cvičíte sa v oboch zároveň, pán farár? A stále taký mladistvý. Čas je taký sichravý, samá reuma a vy len tak naľahko. No to má, prosím, svoje príčiny aj dôvody. Prichádzame za vami, pán farár, aby sme vám ponúkli dobrú službu. No, to je pekné. A čo to má byť, prosím, pekné? Tu na blízku je úctyhodný pán. Toho pána však musel to si uraziť, pretože stratil svoju zvyčajnú trpezlivosť a vážnosť. No kto je to, prosím, pekne? Myslím, že ho poznáte. Je to pán doktor Caius, znamenitý francúzsky lekár. Kristové rany, toho a vedu nespomínajte na jednu hromadu, lebo tomuto pristane jak sviní sedlo. Ale prečo? Lebo on je obyčajný podvodník, ranhnojč a fuškár, aký ho treba pohľadkať lampášom. Stavím sa, že to je ten jeho súper. Tak sa zdá, súdiac podľa zbraní. Držte ju od seba, je tu doktor Caius. Pán farár, nechajte zbraň na pokoj. Aj vy, pán doktor. Odzbrojte ich, nech sa pokonajú. Namiesto seba nech radšej kaličia našu angličtinu, nech režu do tej. Ja vás prosím, on tu petit slovičko ku vám. Pre akú príčinu vy nechcete, ja zapiknúť vás. Prosím vás, buďme pekne trpezliví, áno? Vy ste zbabelý pes. Opis sa škareta. Pekne prosím, kúš, aby sme nebyť tým ostatným chlapom na posmechu. Ja sa chcem s vami priateľkovať a potom vám budem dať satisfakciu. Ja vám narazím váš šerbel na vašu kotervu, lebo vy sa bojíte duela. Sakre, rabbi aj vy ostícky. Šialený šakál zabiť jemu? Boli ja na tom plas, kde mi mali stretnúť seba. Ten plas je tu. Ja prisahám na svoju kresťanskú dušu. A nech to potvrdí aj pán hostinec. Nevravím, ani aj Vels. Ticho, Francúz, ticho, Velšan. Upokojte sa, lekári duše i tela. Olala, výborne, excellent. Praví váš krčmár od podvesku. Nie som ja dobrý politik. Fišku z Machiavelli. Mám stratiť svojho doktora? To nie, veď mi dáva lieky aj bez zapatieky. Mám stratiť svojho farára, svojho velebného pána Evansa? Nie. On ma poučuje, nebo pripravuje? Ne, dajte ma, ne. Podaj mi ruku dušiar, podaj mi ruku teliar. Chlapci moji úmni, oklamal som vás oboch. Poslal som vás na nepravé miesta. Máte hrdinské srdcia a odchádzate so zdravou kožou. To sa musí zapiť. Dajte ich kordy do zálohu a za mnou poslovia mieru. Raz, dva, tri. Rozumiem dobre. Vy robíte z nás dva blázon. Monsieur honteux. Fuj, amba, karamba. Špinavá gamba. No toto, ja vám povedám, že to on si nás vystrelil. Ale my môžeme stať priateľkami a potom dať hlavu na jednu hromadu a pomstiť nás u toho gubatého chlapisko Kerčmár, čo nás podvodil. Saví, srdečne rada, bo on mi sluboval ma priniesť do Annette Page a potom ošudil. Ja jemu rozdrapím. Rypáka. Rybáka. Prosím, nech ideme, áno? Rugby, stúpaj múmi na pety. Pani Pageová, to je ale šťastná náhoda. Kamže máte namierené? Aby som pravdu povedala za vašou ženou. Je doma? Isteže. A náramne sa nudí, pretože jej chýba spoločnosť. Nazdávam sa, že keby vám dvom zomreli muži, dali by ste sa spolu zosobášiť, však? Ubezpečujem vás, že by si každá z nás pohotove našla iného muža. Odkiaľ máte tohto pekného kohútika? A už ani neviem, ktorý to čertovský chlap poslal môjmu mužovi. Akože sa volá tvoj pán, priateľ? Sir John Falstaff. Áno. Sir John Falstaff. To je on. Môj manžel je s ním veľmi zadobre. Ale je vaša pani naozaj doma?
Isté, že... Prepáčte, že vás tu zanechám. Nemôžem sa už dočkať. Duša mi pišti za ňou. Má ten pán Page rozum. Má ten oči a uši. Vie ten vôbec myslieť? Zdá sa mi veru, že má vlčiu tmu. To chlapčisko zaniesie list aj na 20 míľ práve tak bezpečne, ako trafí kanón 100 razy do prázdna. Falstaffov chlapec ide s nimi. Prefíkane to zasnovali. Naše zdivené ženy sa rútia do istej záhuby. Ach, ale ja toho hnusníka doladím. Ženu usvedčím a strhnem vypožičaný závoj skromnosti z tváre tej svetuškárskej pani Pageovej. A jej mužovi dopomôžem k povesti nedobrovoľného paroháča. Falstaffa tam nájdem s nimi. Za to ma ľudia nevysmejú, skôr pochvália. A že tam je práve také isté, ako že je nebo nado mnou. A už aj idem. Dobrý deň, pán Ford. Dobrý deň. To mi ale podarená kompánia. Páni, prosím vás, poďte všetci so mnou k nám. Máme dnes vynikajúci obed. Mňa zda prepáčite, pán Ford, ale nie je to možné. Sme pozvaní na obed k panne N. Môj synovec Slender sa totiž uchádza o ruku panny N a dnes si máme prísť po odpoveď. Úfam sa vo vašu blahovôľu, otec Page. Môžete si byť istý, pán Slender, som celkom na vašej strane, lenže moja žena nadržiava tu na pánu doktorovi. Voilà, a dievča ľubí mňa, tak vravela mademoiselle Kikli, moja otrokyňa. Upratovkyňa. Ale opatrovkyňa. Čak hovorí, že upratovkyňa. A čo by ste povedali na mladého pána Fentona? Ten vie vyvádzať, tancovať, oči mu horia, píše básne, rozvodievaní záhradka v háji. Ten ju zdrapí. Aj na ruke to má vpísané, že ju dostane. Len proti mojej vôli, za to vám ručím. Páni, prosím vás, veľmi pekne, poďte aspoň niekoľký k nám. Dobre sa najete a postarám sa vám aj o zábavu. Ukážem vám monštrum. Poďte, pán doktor, aj vy, pán farár, pán Page, prosím vás, poďte. Tak, dobre sa majte. My sa o to voľnejšie budeme cítiť u Pageovcov. Ty, rugby, marš do domov. Ja prídem za krátko. No, marš. Tak pán Miláčku, ja idem za svojím statným rytierom Falstaffom a vyzúknem si nejaký ten alkohol. Ja sa idem pozrieť na to monštrum, pán. Zdá sa, že prvý, kto s ním bude popíjať, budem ja. Ej, to bude armatanec. Monštrum. Hej, John, Robert! Hej, ty, Robin! No, chytro, ten kôžľa bielý. John a Robert, buďte tu na porudzi vedľa v kuchyni, keď vás zavolám, hneď pribehnete a bez meškania zoberiete tento kôž na plecia, potom s ním odbehnete a ako rýchlo len budete vládať, zanesiete ho na dečetovú lúku a tam to vysypte do bahna hneď vedľa temže. Rozumeli ste? No, vedia všetko dopodrobna. A teraz chodte a prídete, keď vás zavolám. Robin. Tu je malý Robin. No, čo je ty malý, pobehaj, čo nového? Môj pán Sergeant Falstaff vošiel za mnou bráničkou a prosil by o našu spoločnosť, pani Fordová. Môj pán nevie, že aj vy ste tu. Idem sa hneď skryť. Dobre, choď povedať pánovi, že som tu sama. Pani Pageová. Pani Pageová, nezabudnite na heslo. Spoľahnite sa. Tak teda do toho. Podáme si ťa, ty opuchnutý pampuch. Ty vrece nasiaknuté hnojovnicou. Veď sa ty naučíš rozoznávať hrdličku od kukučky. Našiel som svoj nebeský klenot. Kiež by som teraz umrel, veď žiť oddalo sa mi. Koruna mojich snažení. Blahoslavená hodina. Môj sladušký Sir John. Pani Fordová, neviem ani lichotniť, neviem ani balamúčiť sladkými rečami, ale jedno by som si želal, aj keď je to hriech. Chcel by som, aby tvoj muž bol mŕtvy. Aj pred prvým lordom tejto krajiny by som vyhlásil, že ťa urobím svojou paňou. Ale mňa svojou paňou?
páňou, Sir John, beda. Zo mňa by bola žalostná lady. Nech mi na francúzskom dvore ukážu čo len jednu, ktorá sa ti vyrovná. V žiari tvojich očí sa aj diamanty rozplynú. Nad klenutou krásou tvojho čela sa môže vznášať koráb vlasov alebo akýkoľvek iný zázrak benátskej módy. Alebo obyčajná šatka, Sir John. Nič iného k môjmu čelu nepristane, ba ani táveru nie. Kruto krypíš sama sebe. Bola by z teba dokonalá dvorná dáma. Pevná línia tvojich nôh dala by pôvabný vzruch tvojej chôdzi, keby si sa vznášala v dvorskej toalete. Vy ma klamete. Nemôžem sa zbaviť zlého tušenia, že ľúbite pani Page. Takisto by si mohla povedať, že mám rád smradľavé väzenie pre dlžníkov, ktoré nenávidím ako zápach páleného vápna. Len Boh vie, ako vás ľúbim a jedného dňa zviete to aj vy. Vytrvaj vo svojej láske. Zasluhujem si to. Áno, musím sa priznať, že máte pravdu, inak by som nebola podľahla svojim citom. Pani Fordová, je tu pani Pageová, ktorá spotená fučí, vyzerá, ani keby zdivela, strašne by chcela aj hneď s vami hovoriť. Tá ma nesmie vidieť. Áno, je to taká klevetná baba. Rýchlo, skryjte sa, rytier môj. Tuto, rýchlo. Čo sa robí? Čo sa deje? Pani Fordová, čo ste to spravili? Taká hanba! Oj, či som sa vo vás sklamala. Ale prečo, prosím vás? A vy nešťastnica, váš muž sa sem rúti s celým Windsorom. Vraj hľadať akéhosi pána, ktorý je teraz u vás, zneužívajúc jeho neprítomnosť. Už vám odzvonili. No preboha, Varine, naozaj. Váš muž sa sem ženie a v pätách za ním pol Windsoru, aby vysviedili toho darebáka. Ja som sa ponáhľala, aby som ich predbehla. Ak ste nevinná, všetko je v poriadku. Ale ak tu niekoho máte, vyžeňte ho preboha von. Čo mám robiť? Mám tu istého pána. Je to môj dobrý priateľ. Nejde mi tak ani o vlastnú potopu, ale ako o nebezpečenstvo, ktoré hrozí jemu. Teraz nešpekulujte. Váš muž je tu čo nevidieť. Tu je kôš. Ak ten chlap nie je priadnáky o zebu, nech doň vlezie. A vaši sluhovia ho vynesú na Dečetovú lúku. Je trošku čelnatý, nevmestil by sa tam. Vleziem tam, nebojte sa, vleziem tam. Sir John Falstaff, tak toto sú tie vaše listy, rytier. Áno, Neboj sa, ľúbim ťa, ale teraz nemôžem. Rýchlo, rytier. Tak. A teraz... Poď, Robin, poď. Pomôže pri si pána, chlapče. Zavolajte sluhov, pani Fordová. A vy nechutný rytier. John, Robert! Rýchlo. Vezmite túto bielizeň. A kde máte drúg? A zaneste ju rýchlo na Dečetovú lúku v pračke. A nech už ste tam. Počkať! Kam si mi idete? No, práčke na Dečetovú lúku. A čo sa ty o to staráš, kam to nesú? Do bielizne mi ty nos nepchaj. Bielizeň! Nedbal by som ju sám vyprať, tú bielizeň. Samá bielizeň. No, veď časom uvidíme. Páni, dnes v noci som mal sen. Hneď vám poviem, aký. Tu máte moje kľúče. Rozíďte sa po mojich izbách. Náte, berte. Snorte, sviete, pátrajte. Ručím vám za to, že líšku dolapíme tu. Ja sa postarám, aby neubzikol tadiaľto. Tak, a máme ho v pasi. Poďte, páni, teraz volečo zažijete. Za mnou. On je tak velice žiarlivec, že fantazíruje. Quelle rigolade. To nie je francúzska moda, tá žarlivosť. Moja vlast človek nežarlivý. Poďte, páni, poďte. No, poďme, páni, aspoň uvidíme, čo vypátra. Tak, poďme robiť aj my patričky. No, tadiaľto, páni. Ako sa asi cítil, keď sa váš muž spýtoval, čo je v tom koši? Z
skoro sa bojím, že aj Falstaffovi bude treba gate vyprať. A tak môže prísť celkom vhod, že ho hodili rovno do rieky. Obe si sme ho mali podľaka nechutného. A tak by sa malo stať každému takémuto svinierovi. Ale Falstaffovi ešte niečo vyvedieme. Táto dnešná medicína asi bude málo na jeho chlípnosť. A nemali by sme zase zavolať tú rapotavú kvikličku, že ho prosíme o prepáčenie, že sme ho teda do tej vody hodili a dať mu nádej, aby si vyslúžil ešte poriadnejší trest. To aj urobíme, zavoláme ho na 8 a povieme, že si môže prísť po odškodné. Prosím vás, Nie a nie. Ale teda. Možno sa ten starý odron iba vystatoval. Počuli ste? No už teda, ale ako vy so mnou zaobchádzate. Pán Ford, teda. Veľmi sa opúšťate, pán Ford. Čo sa dá robiť? Už to musíme pretrpieť. Nech mi nebo dopustí všetky hriechy na deň posledného sudcovania. Ešte sa nachádza nejaká osoba v domovi, v izbovi alebo v kufrovi. Cesar, tu nemá nejaké mužeské tela. Pán Ford, že sa nehambíte. No. To už je moja chyba, pán Page. A veľa som sa pre ňu natrpel. Vy terpíte pre vašu žárlivosť. Vaša ženská je poriadna manželka. Akých není medzi 5000 manželka a ešte 500 manželka. Ja myslím aussi, že je ona jedna porádna. Madam. Dobre, páni, ale slúbil som vás pozvať na obed. Prepáčte mi, prosím vás, ale zatiaľ sa poďme trocha von prejsť. Neskoro vám vysvetlím, prečo som toto všetko robil. Odpust mi, žena moja. Poďte aj vy, pani Pageová. Čo najúpenlivejšie vás prosím, nehnevkajte sa. No poďme, páni, veď my ho ešte dobehneme, uvidíte. Pozývam vás zajtra k nám na raňajky. Príjmate? No pravda, že keď tam bude byť niekto jeden, tak ja tam budem byť dva. Ako tam má jeden, lebo je dva, ja budem robiť tretia do taký triangl. No poďme, páni, poďme. Pán Page, pán doktor, prosím vás. Ja vás pekne prosím, vy si zapamatovajte ten kubatý chlapisko Keršmár, čo nás podvodil. Pardi, to si myslím zbytečne rada. Ja jemu budem dať vyšklebovať nám a streľať si do nás. Tak, prosím, áno, nech ideme, áno. Áno, stúpajte mi na pety. Otca si nezískam, to dobre viem. Už nechci, drahá, aby som za ním šiel. Beda, čo robiť? Nesmieš povoliť. Je preto proti mne, že šľachtic som. Vraj rozhajdákený svoj majetok chcem zachraňovať jeho peniazmi. A má proti mne aj iné výhrady. Mrzí ho najmä moja búrna mladosť a bujní priatelia. Vraj nie je možné, aby som teba ľúbil viac než Veno. Možno, že pravdu má. Nehovorí pravdu. Raz to uvidíš. Hoď priznám sa, že mešec tvojho otca bol prvým popudom, čo ma k tebe viedol. Však dvoriac ti som spoznal, že si drahšia než vrecia peňazí a zlaté prúty. Ja teraz vidím tvoju pravú cenu. A tá ma láka. Premilý pán Fenton, len priazeň môjho otca hľadajte. Ak ani prosby vaše pokorné nič nedosiahnu, tak potom som tu ja. Zarazte im tie reči, pána Kvikli, a nech vraví môj synovec. Hop alebo trop? Len smelo. Smelosť by bola, báca je tiež nebudem. Len strach má. Slečinka. Áno. Pán Slender by s vami rád prehovoril slovíčko. Áno, už bežím. Toho mi otec vybral. Ako taká špata vábne žiari, keď 300 libier dôchodku má ročne. Nož ako vzadný pán Fenton, prosím vás na slovíčko. Už ide. Tak maj sa k nich, hlavče. Juj, čo si ty len mal za otca? Ja som mal otca, panna N. Panna N. Môj synovec vás ľúbi. Hej, ako koňa. Alebo každú inú ženu v tomto grófstve. Bude s vami zaobchádzať ako s princeznou? To isté, ale len ak budem pod papučou. Dá na vás prepísať 150 libier.
No ale nechajte, pán Šelov, nech sa o mňa uchádza sám. Ďakujem vám, že ste mi to láskavé pripomenuli. No, chlapče, panna N chce s tebou hovoriť. Čujme, pán Slender. Čujme, vážená panna N. Čo ste mi to chceli poručiť? Poručiť? Svetá prostota, nikomu nič neporúčam. Vďaka Bohu ešte nie som mrcina na skapanie. Buď chvála Bohu. Ja som to tak nemyslela. Ja som sa len chcela opýtať, čo máte pre mňa? Veľmi málo. Skoro nič. To váš otec a môj strýko paktovali o mne. Spýtajte sa svojho otca, tam to prichádza. Pán Slender, dcérka, milá k nemu buď. Aj Fenton, čo tu chcete vy? Už som vám riekol, pre vás je dom môj zavretý. Dcéra zadaná je už. Pán Pejč, len trocha pozhovte. Pán Fenton, za dcerou mi nechoďte. Pre vás to nie je partia. Len ráčte počuť, ja... Nechce ma dosť. Pán Šelov, syn môj, nech sa páči dnu. A vy, už tu nedobiedzajte viac. Prihovorte sa, pani Pejču, no. Ach, vzácna pani, ľúbim vašu dcéru. Priamo a úprimne to priznávam. Aj cez prekážky zlé a odmietenie ja ďalej prápor lásky ponesiem a neustúpim. Chcem len váš súhlas. Áno, áno, matka. Tomu bláznovi ma nedaj. Neboj sa, lepšieho ti muža chystám. Tým je pán môj, pán doktor Kajus. Tak to radšej zahrabte ma po čiernu zem a obite repou červenou. Pán Fenton, netrápte sa veľmi. Ja nie som za vás ani proti vám. Spýtam sa dcery, či vás ona ľúbi. A podľa odpovede rozhodnem. Zatiaľ však s Bohom. Teraz musí dnu. Ináč sa otec nahnevá. S Bohom, vzácna pani. S Bohom, N. To je moja robota. Povedala som, milosť paničke, vy chcete reku dať vašu dceru nejakému bláznovi? Alebo tomu nepodarenému doktorovi, keď tu máte takého fesáka, pána Fentona. To je moja robota, moja. Vďaka vám za to, vďaka. Tento prsteň odovzdajte dnes večer mojej N, hej? A toto je pre vás. S Bohom. Tvoj pán Božko ťa požehnaj. Ale predsa len by som bola radšej, keby pán Ven dostal môj pán. Alebo hádam radšej pán Slender. Alebo urobím pre všetkých troch, čo len budem vládať. Bože môj. Prečo ešte musím leciť k rytierovi Falstaffovi s odkazmi od mojich paničiek? Som ja ale sprostania. Bardolf! Počuješ? Tu som, pane. Prines mi 2 čaše sektu. Prosím, pane. Tak teda, na to som sa narodil, aby ma vyniesli v koši ako hromadu mesiarských odpadkov a šmarili do temže. Tí odroni ma vykydli do bariny bez najmenšieho zaváhania, ako keby topili štence, keď ich suka má zo 15. A viete si ľahko predstaviť podľa mojej figúry, že mám neobyčajne priaznivé dispozície klesnúť až na dno. Ešte šťastie, že tam bola príčina, inakšie by som sa bol doslova utopil. A to je smrť, ktorá sa mi bridí. Vo vode sa telo nadvie. A čo by bolo zo mňa, keby ma ešte aj nadvlo hotový glóbus. Je tu panna Kvikli a rada by s vami hovoriť. Nech vstúpi. Nech sa páči, pani. Nech sa páči. Tu prosím. Neraďte za mňa, prosím. Dobré ránko, prajem. Vaša milosť. Choď mi uvariť krčiašťok najfajnovšieho vína. Aj s vajcom, prosím. Nie, bez. Nepotrebujem v nápojka nejaké záprtky. Čo je? Prosila ma za vami pani Fordová milosť. Fordová? Tej Fordky mám akurátne dosť, aj tej vody, do ktorej ma dala šmariť, som mal plné ucho aj brucho. Ale bože môj, však ona za to nemôže. Veď už aj poriadne naprískala tým chlapom za to, že sa tak pomýlili a evakuovali toho nepravého. A ja som sa sakramensky pomýlil, keď som dal na sľuby bláznivej babi. Ach, to teraz Lamentuješ. lamentuješ.
že by vám srdce buchlo, keby ste ju videli. Jej muž ide dnes na vtáky. Ja ona vás prosí, aby ste sa k nej ustávali. Ešte raz, medzi 8 a 9 máme hneď priniesť aj vašu odpoveď a za to vám garantírujem, že vás uspokojí. Pomôž. Povedz jej, že prídem. Ale pripomenie, aký je muž krehký tvor. A podľa toho nech posúdi aj moju obeť. Poviem. A vravela si, že medzi 9 a 10. Medzi 8 a 9. Medzi 8 a 9. Povedz, že určite prídem, choď. No, pán Boh vám daj zdravia. Bež. A kde je pán Bruk? Povedal mi predsa, aby som ho čakal doma. Jeho peniažky ma priťahujú. Daj Boh zdravia, rytier. Pán Bruk, prichádzate sa presvedčiť, čo sa stalo medzi mnou a Fordovou ženou. Vlastne to ma sem priviedlo. Milý pán Bruk, vám poviem čistú pravdu. Bol som u nej v stanovenom čase. Ako sa to skončilo? Veľmi hanebne, milý pán Bruk. Ako rozmyslela si to azda? Ale čo? Ale ten pochabý, žiarlivý manžel, čo je celý zdivený od žiarlivosti, vrútil sa dnu práve vo chvíli, keď sme sa objímali, boskávali a nežne prehovárali, čo malo byť akýmsi prológom k hre o našej láske. A za ním celá svorka jeho kumpánov, ktorých pozáňal a štval, ani besný, aby vraj hľadali podobe milenca jeho ženy. Čože? Čože? A vy ste boli práve tam? Bol, veru, bol. A on vás hľadal a nemohol nájsť. Počkajte, hneď vám rozpoviem. Našťastie pritrieli akási pani Pejčová a povie nám, že Ford sa blíži. Tak ma na jej radu v tej trme vrme strčili do koša na bielý zeň. Zrejme k veľkej radosti pani Fordovej. Do koša na bielý? No, do koša na bielý zeň strčili ma medzi špinavé košele, smradlavé ponožky, obkvickané obrusy. Ach, pán Bruk, bola to najohavnejšia zmiešanie na najodpornejších smradov, aká kedy urážala ľudský čuch. Ako dlho ste boli v tom koši? A hneď vám rozpoviem, čo všetko som si vytrpel, aby som pre vaše dobro dostal tú ženu na cestu hriechu. No. A keď ma už načgali do toho koša, zavolala Fordová panička akýsi dvoch Paholkova či Bírešov, aby ma odniesli ako špinavú bielizeň na dečetovú lúku. Tak tí ma aj vzali na plecia, ale už vo dverách sme stretli toho žiarlivého trpáka, toho bláznivého psa Forda, ktorý sa ich raz či 2 razy vypytoval. 2 razy vypytoval, čo majú v tom koši. Trasol som sa ako osy od strachu, že ten trpák pozrie dnu našťastie osud, ktorý určila rolu paroháča, zadržal jeho ruku a tak on išiel snoriť dnu a ja som vyviazol s tou špinavou bielizňou von. Ale dávajte dobrý pozor, pán Bruk, ako to išlo za sebou. 3 razy ma obklúčili smrteľné úzkosti. Ponajprv to bol strach, že mi ten paroháč prepára brúško parohami. Po druhé, keď ma napchali do toho koša a ja som tam ležal skrkvaný, sťaz prehýbaný kord. A po tretie, keď ma ako v Augiášovom chlieve začali dusiť smrdité výpary tých handár kvasiacich sa vo vlastnej masnotele si predstavuje, pán Bruk. Ja som háklivý na obličky a na teplo som háklivý ako maslo. Okrem toho sa ustavične potím, takže je vôbec div, že som sa nezadusil. A keď som už bol viac ako na poli udinstovaný na tom loji, tak vtedy ma šmarili do temže. To ma schladilo ako rozhravenú podkovu. Až to tak zasičalo, až sa priam také vlnobytie strhlo. A moja vec je teda v stratená? Čože, pán Bruk,
nech ma pre zmenu hodia hoc i do krátera Etny, ja nepopustím. Dostal som dnes nové pozvanie. Jej muž poluje ráno na vtáky. Mám sa s ňou stretnúť medzi 8 a 9 hodinou. Medzi 8 a 9? Tak. Ale už je 8 preč, pane. Naozaj, pane? No tak to potom musím ísť. Pán Brooke, Fordovú ženu dostanete a Fordovi nasadíte parohy. Adie! Adie! Prebuď sa, Ford. Prebuď sa. Spím, lebo sa mi sníva. Lebo ma máta. To máš to, že si ženatý, že máš domácnosť, bielizeň a koše na ňu. Dobre mi tak. Ale teraz mi už ten hnusník neujde. Je u mňa. Nemôže mi ujsť. Nemôže sa predsa schovať do solnička alebo do peňaženky. Čo sa stalo? Už sa neodstane. Keď už tie parohy mám a som z nich na poli blázon, budem nimi aj botať ako blázon. Vaša ľútosť, pani Fordová, pohltila moje utrpenie. A ja sa vám za to kráľovsky odvďačím. A to nie len prostým dvorením, ale celou nádhernou škálou ľúbostných obradov a rituálov. Ale ste si istá, že váš manžel nepríde? Práve polie na vtáky môj sladký rytier John. No, a toto je čo zase? Chytro, choď tam. Som sem. Áno. Ako sa máte, dušička? Nemáte vás na takú návštevu? Ale prečo? Radšej sa nespýtujte. Váš manžel zasa zúri. Som naozaj rada, že tu nie je ten bachratý rytier. Ale prečo hovoril Vary o ňom? Iba o ňom. Som naozaj rada, že tu rytier nie je. Uvidia aspoň, aký je smiešný vo svojej pometenej žiarlivosti. A je ďaleko? Naopak, na rohu, veľmi blízko. Za okamih je tu. Bedami, rytier je tu. Tu! Ten ho zabije. Len preč s ním, rýchlo preč, radšej hambu ako Preč, vraždu. ale kam ho odpratať? Mám ho Vary zase strčiť do koša? Nie! Do koša nie. Radšej vleziem do komína. Nie, vlezte radšej do pece. Nie, ani tam nie. Bude hľadať všade. Už nepomôže ani studňa, ani skriňa, ani sklep, ani truhly, ani depny. On to prezrie všetko nad radom. Tak potom idem von. Ale musíte sa prezrieť. A do čoho by som Slúžka mojej tety z Brentfondu, tá tučná žena, nechala hore nejakú sukňu. Áno, do sukničky. Hej, je tam aj jej širák, aj vlniak. Chodte ho. Aj vlniačik. Lete, môj škováno. My vám zatiaľ pohľadáme dačo na hlavičku. Áno, hneď vás prídeme vyštafírovať. Obežte si sukňu. Teda dopriala by som mu, aby ho takého vyštafírovaného videl ten môj muž. On totiž tú starú z Brentfondu nemôže ani cítiť. Obesiť ho pačmaku nechutnú. Preto je každý trest malý. Dokážeme, že žartík nie je hriech. Že s ocťou žena môže spojiť smiech. My nie sme tiché vody. Nech ich kál nám proti myslí je. Jak všetok žiaľ. Mladenci, chytro poďte sem. No. Zoberte znovu ten kôš. Váš pán práve prichádza a ak vám rozkáže položiť ho, urobte tak. No a teraz šikovne, rýchlo. Tak Ibaj, vezmi to. Dúfam, že tam zase nie je uskladnený ten rytier. No, dúfam, že nie, lebo to by som radšej niesol za kôž olova. Dolu s tým košom, niktoši! Zavolajte niekto moju ženu. Žena moja, sem sa! Užaj! No? Ukáž nám, čo za podarenú bielizeň to posielaš vyprác. Ale pán Ford, to je už priveľa toto, no. Vy ste zblázniveli, vy ste besný jak besná psica. Veru, pán Ford, nie je to od vás pekné. To si myslím. Veru, nie. Pani Fordová, poďte sem. A ja, pani Fordová, počestná žena, skromná žena, vzorná žena,
Vzor všetkých cností, ktorá má za muža žiarlivého blázna. Asi vás urážam, panička, však? Boh mi je svedok, že hej. Ak ma upodozrievaš z nečestných skutkov. Výborne. Bravo. Ty striga! No veď uvidíme. Von z toho koša! Ty sa nehábiš. Ty vyžraté hovedo! Ty sa nehábiš, daj pokoj tej bielizni. Len čo ho nájdem. Ale to nemá rozumu. Zbieram aj prádelu od vašej manželka a poďme preč. Prevráte ten kôš. Ale Božišek môj, prečo? Pán Peč, včera koho si vyniesli v tomto koši z môjho domu? Prečo by sa to nemohlo opakovať aj dnes? Že je ten hnusný kúmic, o tom nepochybujem ani na chvíľu. Moje predtuchy ma neklamu a žiaľ im celkom odôvodnenie. Prosím vás, pomôžte mi vyhádzať bielizeň. No vidíte, po chlapovi ani stopy. Zle robíte, pán. Čestné slovo, že zle utržíte iba hanbu a posmech. Vy musíte seba modliť a neoddávať sa žiarlivosťom svojho srdca. Preto dostávate žiarlivosť. Toto zrejme nie je. No zrejme nie. Ja, on je tam. Není. Páni, prosím vás, pomôžte mi ešte raz prehľadať celý dom. Ak nenájdem to, čo hľadám, tak sa mi vysmievajte, ale naposledy vás prosím, dajte sa so mnou do hľadania. Pani Pejčová, prosím vás, zíďte dolu s tou starou ženou. Môj muž chce ísť nahor. Starou ženou? Čo za starú ženu ty Ale tu to je máš? iba služka mojej tety z Brentfordu. Tá bosorka? Tá striga? Tá ohava? Rozsušená? Či som jej nezakázal kročiť do môjho domu? Vy ste tu mala nejaké nekalé poslanie, Božiček, môj milený páni, drahý, prosím vás, nedopusťte, aby dokaličil tú úbohú starenku. Poď sem, ty staré rešeto! Nech ťa privítam! Poďte, matka Bretová, podajte mi ruku. Nech sa páči. Len poď, nech ťa privítam! Máš z môjho domu! Ty baba! Ty striga! Ty rešeto rozsušené! Veď ja ťa naučím, ako stridiť ťancúru! Nehabíte sa! Vy ste tu starenku zahlušili. Teda si sa ukázal, musím povedať. Obesiť ju, bosorku! Ja tak myslím hore dole, že ona je naozaj bosorka. Ja nemilujem ženskú, čo má pod nosom fúziska. Ona má fúziska pod tým oným, čo má na tvári. Pani, prosím vás, poďte sem. Poďte ešte raz so mnou hore. Uvidíte, prečo som žiarlivý. Ak som aj teraz na falošnej stope, nikdy viac mi nemusíte dôverovať. Prosím vás. Poďme teda, keď mu na tom tak záleží. Poďme, áno, poďme. Bosorka, stará baba rozsušená. Ja jej dám. Zmlátil ho! Verte mi! Na čisto ho zmaľoval. Ba mne sa vidí, že skôr na nečisto. A ten drúk dám posvetiť a zavesiť na oltár. Myslím, že to závetníctvo sme z neho na čisto vytlkli. A čo povieme to svojim mužom, ako sme ich obslúžili? Pravda, že už keď len preto, aby sme napravili hlavu tomu vášmu starému. A ak si zaumienia priložiť ešte niečo tomu rytierovi, my dve im budeme ochotne pomáhať. Tak kujme teda železo, kým je horúce. Dosť, prestaňte. Odpust mi, žena. Ona je najlepšia a najvác poctivá manželka, čo ja som mal okonaný. Plán radšej snujme. Nech naše ženy ešte raz zvábia toho tučniaka na schôdzku, kde si on, kde verejne ho lapíme a kruto vysmejeme. Ja tak myslím a hádam, že on bude mať plné gate strachu a že nepríde. Jeho telesné žiadostivosti boli vytrestané a on už nebude byť starý kocúrisko. Aj mne sa tak vidí. Len povedzte čo, vyparátime a my dve ho už vlákame do pasce. Báj stará vraví, ako Hern, poľovník dávny Windsorského lesa, za tichých nocí celú zimu chodí k starému dubu parohatý sám. Nivočí stromy kántri dobytok a mlieko mení kravám v číru krv, strašlivo rintiať s veľkou reťazou. Nech teda Falstaff sa nám zjaví v tom hernovom obleku a s veľkými parohami na hlave. Výborne.
Ale čo potom robiť s ním? Až ho tam lapíme. Jak znie váš návrh? Aj to sme vyhútali takto zas. Moju dceru, mojho chlapčeka a ešte zo pár detí oblečieme do zeleného s ťavíry a škriatkou. Keď potom Falstaff priblíži sa k nám, my dve hneď plné strachu ujdeme a oni s ťa škriatkou a hneď obkolesia a štípajú. Ja sám budem dať deckám inštrukcie a budem robil taký starý capko. A budem ho potom pálil s takou veľkou sviečkovicou. Znamenité. Tak poďme do veci, áno. Budeme sa veľmi dobre zabávať. A urobíme jedno veľmi poctivé darebáctvo. No poďme, prosím, poďme. Poďte aj vy, pani Fordová, nech Kvikli zájde za Falstaffom na zvety. Čo ty tu zasa chceš? Oddať vám odkazy oboch stránok, prosím. Čort nech vezme jednu stránku a jeho savica druhú, tak budú aspoň obe v pekle. Už som si pre ne toľko vytrpel, že sa moja úbohá nestála ľudská prirodzenosť pod tým len tak prejíbala. A myslíte, že oni nie? Oj, veru áno, najmä tá jedna pani Fordová dušička zlata. Vidím vám tá celá modrozelená odbytky, miestečka bieleho na nej nenájde. Čo ty tu budeš mne rozprávať o modro-zeleno-bielom? Ja som hral všetkými dúhovými farbami. Ešte ma chceli lapiť ako bosorku z Brentfordu, ale že som sa pohotovo vynašiel a rolu starej ženy tak bravúrne zahral, nechali ma na slobode, inakšie ma bol ten zhovadilý dráb istoiste strčil do basy ako nejakú starú sprostú strigu. Ale vaša milosť, ja musím s vami hovoriť vo vašej izbe, lebo len tam vám môžem poriadne povedať, ako sa veci majú. A za to vám garantírujem, že vás uspokojím. Hľa? Aj toto písmo vám kadečo vysvetlí. Bože môj, čo je to roboty dať vás do dna? Jeden z vás dvoch musí byť u Pána Boha v nemilosti, keď sa vám to všetko tak kazí. Poďte so mnou. Nie, pán Fenton. Márna vaša reč. Čujte ma predsa, dám za vašu pomoc akože šľachticom 100 libier v zlate. No, vypočujem vás teda, pán Fenton, a budem držať jazyk za zubami. Už som sa vám zdôveril, že vrúcne ľúbim krásnu pannu N. Tá vďačne moju lásku opetuje. Mám od nej aj list. Dnes o polnoci sa stane moja N kráľovnou víl. Čo? Prečo stojí v liste? V onom prestrojení, kým víriť bude žart a smiech, má tajne, jak si želá jej otec tým slendrom utieknúť a v ídne sa dať s ním zosobášiť. Čože? S tým ona súhlasila. Lež, pane môj, jej mať, čo vždycky bola proti tomu a veleby len pána Kájusa, ukula plán, by uniesol ju tajne. Na dekanstve, kde čakať bude kňaz, majú sa vziať. Aj tento zámer matky chce splniť na oko a preto sľub aj doktorovi dala. Napokon, jej otec určila, by bola v bielom. Takto ju Slender, keď príde vhodný čas, vezme za ruku, izve k úteku a ona pôjde s ním. Jej matka však chce zase označiť ju doktorovi, bo tváre všetkých budú masky kryť. Chce ju obliecť do šiat zelených a hlavu vyzdobiť jej stužkami. Keď potom doktor svoj čas vystriehne, štipne ju do ruky, to bude pre nich, s tým ona súhlasila, výzva k úteku. A koho chce oklamať? Otca či mať? Oboch, milý môj, pretože ujde so mnou. A teraz záver. Musíte mi nájsť vikára, čo nás cez polnoc bude očakávať v kostole, by sobášom patrične spečatil naše srdcia. No, dobre. Heslo svadba. Bežím k vikárovi. Dievča, privedte, kňaz bude na mieste. Na veky patrí moja vďaka vám. Ale odmenu. Už teraz pre vás mám. No, tak už neotálej, prosím ťa. A choď, strať sa, zmizni. Prídem iste, bude to síce po tretí raz, ale ja pevne verím, že nepárne čísla prinášajú šťastie. No, zmizni konečne, bež. Tu reťaz vám obstarám, ba aj parohy vám zoženiem. Bež, lebo čas uteká. No! Predstarky, hlavu hore. Pán Brúk, tak ako pán Brúk. Pán Brúk, dnes sa všetko vyjasní. Dnes, alebo nikdy. Príďte okolo polnoci do obory k hernovmu dubu a uvidíte, čo ste v živote nevideli. A ako to, pane? Neboli ste u nej včera, ako ste sa pôvodne dohodli? Bol pán Brúk. Bol som
ako úbohý starec a vrátil som sa ako úbohá stará baba. Ten Chruňo Ford, ten je už celý zdivený od žiarlivosti. Je ako besný. No, poďte kúštik so mnou, všetko vám poviem cestou. Odčias, čo som husy pásol a chodil hrávať gúľky poza školu, nezažil som poriadnej bitky až do včerajška. No ale poďme kúštik. Poviem vám všelijaké pekné kúsky o tom odroňovi Fordu, ktorému sa dnes vypomstím a ktorého ženu odovzdám do vašich rúk. Poďte, pán Búk, chystajú sa prapodivné veci. Poďme. Skryjeme sa zatiaľ do zámockej priekopy, kým sa neobjavia svetielka našich víl. A nezabudnite na moju dcéru, pán Zať. Nahovorili sme si aj heslo, aby sme sa spoznali. Keď bude v bielom, pristúpim k nej a poviem pif. A ona povie palacinka. A podľa toho sa spoznáme. Správne, ale neviem, na čo je to tvoje pif a tá je palacinka. Keď biela farba šiadu predsa hneď prezradí. Tak, poďme, páni, poďme. Pán doktor! Moja dcera bude v zelenom. Len čo príde vhodná chvíľa, chyťte ju za ručku, chytro s ňou na dekanstvo a tam to vybavte čo najskôr. Ja viem, čo bude moja robota. Adieu. A mnoho šťastia. Mnoho šťastia. Adieu. A kde je teraz vaša Enzo so svojimi vílami a s tým veľským capom? Všetci sú v jame nedaleko Hernovho dubu. Naša chvíľa nadišla. Chytro k dubu. Sem vilky a vilkovia. A keď vám budem povedať ticho, budete robiť, čo vám budem kázať. Rozumeli ste? Rozumeli. Ticho. A teraz šup za mnou do jamy. Poďme. Vo Vincore odbilo 12. Nadišla osudná chvíľa. A teraz všetci horkokrvní bohovia, pomáhajte mi. Ty, Jupiter, sa rozpomeň, ako si sa vtelil do bujaka kvôli Európe. Od samej lásky si dostala rohy. Ó, všemocná láska, ktorá do istej miery robíš z hoveda človeka, do neistej z človeka hovedo. I ja tu stojím, ako vincorský jeleň. A k tomu ešte ten najvypasenejší v celom lese. Ó, daj, veľký Jupiter, aby bolo chladno, keď príde na mňa do baruje. Lebo ináč tu na môj dušu ostane len kopa jelenieho loja. Čo to ide? Varí moja laň? Tu si, môj drahý, mužný, rytierský jelen. Krásna laň s čiernym chvostíkom. Teraz nechaj opice padajú. Nech sa spustí krupobytie kosých bobkov. Nech sa rozputajú pekelné vášne. Ja ostanem pri tebe, ty moja záštita. Priviedla som aj pani Pageovú, srdienko. No rozdielte si ma ako pytliaci koris. Každá si zoberte jedno stehno. Boky si nechám pre seba, chrbtovinu dám horárovi a párohy nasadím vašim mužom. Vyznám sa v polevačke však. Čo je to za huraj? Bože, odpúsť riechy. Čo sa tu deje? Oj, preč. Čo? Píli, sestričky moje farbisté, v mesačnom svetle tvone zlatisté, sirvotky, bludičky v polnočných tmách. Do práce sa dajte, rozjasajte v hrách, čo sa tu nachystá, nech sa to cvielec. Škriatkovia, ticho, zastavte svoj ples. Víli, každé slovko smrť je istá, ľahnúci, nech nevidím, čo sa chystá. Stát, tu človečí, zacítil som smrad. Nebesa, chránte ma pred tým veľským capom, ten iste zo mňa spraví hrudu síra. Plameňom pálte každý jeho prst
Ak čistý je, nuž ohnivý ten krst mu neuškodí. Ak ho popáli, zlé srdce plamene v ňom spoznali. Či aj toto drevo zhorí? Je skazený a chlípnosť ho morí. Brzkou pesničkou ho treba potrestať a do taktu ho stále štípať neprestať. Hamba zmyslov zlej žiadosti, ktorú chrypné telo hostí. Myšlienka nahé smeruje, oheň v krvi rozduchuje. Plameň také srdce spáli, ktoré zlé myšlienky chváli. Vylištíte ho do kosti, za tie jeho hanebnosti. Neho naše ručky moria, dokiaľ sviečky nedohoria. Palacinka! Palacinka! Pif! No len nebežte. Tak už vás máme. Milý pane, kto je teda tým paroháčom? Pán Brooke, Falstaff je Oplan. Oplan s parohami. Máme smolu, Sir John. Nikdy sme sa ako si nevedeli stretnúť. Za milého vás už nikdy nebudem chcieť, ale za to ostanete navždy mojim statným, parohatým jeleňom. Začína mi svítať, že zo mňa spravili somára. Ba aj vola. Dôkazy máme pre oboje. Tak to teda neboli víly. Veď to bolo proti zdravému rozumu, aby toto boli víly. Sir John Falstaff, slúžte Bohovi a vilky vás nebudú doštípať. Pari ešte aj tento veľský cap ma chce nabrať na rohy. Tentokrát mi ten syr ostal trčať v gágore. Sírky nerobá máslo a vy máte v bachore samé máslo. Sirky a vilky. Nož ale či som preto žil na tomto svete, aby si ma doberal chlap, čo takto kaličí našu reč? Už to je neklamným dôkazom, že v našom mocnárstve to s veselým nočným životom rapidne ide dolu vodou. A vy si myslíte, Sir John, že keby sme boli odhodili dobré mravy a zapísali sa čertovi, že by ten bol dokázal, aby sme vás pokladali za rozkošného? Taký močovkový puding? Takého strašiaka domaku? Takého starého, studeného ako ropucha. Zvetralého, plesnivého brucháča. Lapoklebetnejšieho než sám Satanáš. A pritom úbohejšieho ako Job. A práve takého planého ako jeho žena. A smilníka, čo len putíky vymetá a snope a srebe a bohuje. Taký si ženich, no fúj. Podávate si ma. Vršite sa na mne. No len sa vršte, ja som odbavený, nevládzem už ani odpovedať tejto veľskej capeci. Zhlúpol som načisto. Zožerte si ma! Ešte nie, drahý rytier. Najprv pôjdeme spolu do Windsoru za istým pánom Brookom, od ktorého ste podvodne vylákali peniaze a ktorému ste chceli robiť dohadzovača. Nebuďte však smutný, pán rytier. Všetko oslávime v mojom dome. Tam sa budete môcť vysmiať mojej žene, ktorá sa teraz smeje z vás. Polície, prosím, že pán Slender sa práve oženil s jej dcérou. Ak je Anne mojou dcérou, tak je už určite ženou doktora Cajusa. Otec Page! Otec Page! Čo sa stalo, synu, čo sa stalo? Idem si dojitnúť, že sa tam ožením s pánou Anne Pageovou a tu zistím, že mám pri sebe usoplené chlapčisko. Keby to nebolo bývalo v kostole, tak by som s tým zakrútil, alebo on so mnou. A ja som si tak naisto myslel, že to je Anna Anne Pageová, že by som bol za to dušu dal. A predsa to bol poštárov Fagan. No ale potom v tom vari bude dáky omyl. Pravda, že omyl, keď som si odviedol chalana na miesto dievčaťa. A sám ste si na vine. Či som vám nepovedal, podľa čoho poznáte moju dcéru? Nevedeli ste, aké bude mať čaty? Ja som oslovil dievča v bielom, povedal som Pif a ona povedala Palacinka. Palacinka. A predsa to bol poštárov Fagan. Nehnevaj sa, George. Vedela som, čo máte za ľubom a preto som obliekla dceru do zeleného. A tak sa stalo, že teraz s pánom doktorom Cajusom u pána dekana, ktorý práve požehnáva ich manželstvo. Kde je Madame Page? Kde je Madame Page? Je suis foutu. Ja som bola napalený. Ja som oženil un garçon, capes. On nie je ona. On nie je môj Annette Page. Ja som bola podpalený du pé, lupak.
Ale ste si predsa uchytili tu v zelenom. Oui, bien sûr, ale ona je klapes. Fištr, ja budem búriť celý Windsor. Kto sa teda oženil s pravou N? Ale tu ide pán Fenton, čo to má znamenať? Drahý oče, odpusť. Odpusť, drahá mať. Tak slečna nešla s pánom Slenderom. A prečo doktora si zradila? Nechajte, prosím, všetko poviem vám. Vynútili ste len ženíchov, ktorých by nikdy rada nemala. My dvaja dávno sa ľúbime a dnes už nikto nerozdelí nás. Iba sa zmieriť. Inej rady niet. Zem kúpiš za peniaze, lež lásku nie. Ženu ti k srdcu, osud privinie. Teší ma, že aj vy ste trafili tak trochu pomimo, hoci ste tak dôkladne na mňa striehli. Čo robiť? Nech vás Fenton žehná Boh. Čo sa nedá zmeniť, s tým sa treba zmieriť. V noci je každá kráva čierna. Milý Fenton, kiež vám nebo dá veľa šťastných dní. A teraz poďme všetci k nám. Nech ešte raz nás rozveselí smiech tej maškarády. Rytier, poďte tiež. Tak je. Váš sľub je vecou hotovou. Pán Brook sa vyspí s pani Fordovou.